Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes chcem vyskúšať priamočiaru pílu Parkside Performance označenie PSSPA 20LIA1. Má 0 až 3800 otáčok za minútu, alebo vlastne kmitov za minútu. Má brushless motor, je tam písané, tuším, že o nejakých 30% väčší výkon, ako je zelená chvostová píla, X20-ková. Samozrejme, funguje s baterkami X20V, nemá problém so studeným počasím alebo s nízkymi teplotami. Mala by tuším pracovať do minus 20 stupňov. Vyrába ho vlastne pre Parkside Grizzly Tools. Je to stále je to Čína, ale vidíme. Vypadá to asi takto. Kufrik zase neštandardná veľkosť. Označenie, no ja tam mám vloženú baterku, ale balenie je samostatné, vlastne len stroj, bez baterky a nabíjačky. Sú k nej dodávané vlastne tri plátky. Dva plátky sú s takým veľkým zubom, to je Speedline, alebo nejak tak sa to tuším, že volá. Tie sú vlastne na hrubé rezy do dreva mäkkého, na rýchly vlastne postup rezania v dreve. A je tu jeden plátok na oceľ, to má úplne jemnúčky zúbok. Strojček vypadá asi takto. Má podobný spínač, ako sa používa na uhlových brúskach alebo flexkách. Posuniete dopredu a na vypnutie stačí vlastne len tu stlačiť. Tento stredový diel na tom posuvnom spínači je pogumovaný, tak sa vlastne chytá dobre. Má tu nastavenie 3 stupne predkmitu, 0 a 1, 2, 3. Má regulátor otáčok od 1 do 6 a plus je tu ešte funkcie automatiky, ochranný kryt, ktorý je podľa mňa nepraktický a k bezpečnosti asi moc podľa mňa neprispieva, lebo on sa zapraší, zhorší výhľad a potom už obsluha stroja vymýšľa iné veci. Mechanizmus je bohate mastený vazelinou. Ináč ten kryt ide takto ľahko von. Ono to vypadá o hodne lepšie. Neviem, na čo tam dávajú takúto kvázi ochranu. U mňa to pôjde dole. Zhoršuje to výhľad. Je tu takáto ochranná platnička proti vytrhávaniu triesok, ale mohli tam dať o dosť menšiu tú drážku alebo tú medzeru, ktorá je v strede. Je vyberateľná. A je tu zo spodu vlastne taká plastová ochrana alebo taká plastová platnička, ktorá zabraňuje poškrabaniu materiálu a zlepšuje vlastne posuv stroja po hladkých materiáloch. Je tu odsávací adaptér. Ono je to vymyslené celkom dobre, lebo vlastne on až sem skoro k tomu posuvnému koliečku kmitavého pohybu vlastne zasahuje, tak on musí fungovať 100%. Je tu beznástrojové nastavenie uhlu. Máme tam možnosť nastaviť si 22,5, 45 a 0, vlastne 90 stupňov. Je tu funkcia, buď používame vysávač, alebo si zapneme ofúk, aby nám vlastne z materiálu odfúkovalo triesky. Je tu ešte možnosť, ináč to je dosť zaujímavé, mal som to už otvorené predtým, samozrejme, so strojom sa treba zoznámiť.
tento paralelný doraz, ten sa vám len tak ľahko nepodarí tam dať naspäť, ako mne teraz. Musel som to zaprieť všelijako o ten stolik, aby som ho tam dostal. Vkladá sa ako do všetkých strojov. Čo sa dá vyzdvihnúť, tak stroj má túto vlastne spodnú základňu. Je to odliatok, či je to nejaký hliník, alebo horčík, alebo čo to, to neviem. Prispieva to k pevnosti stroja. To sa mi to nejako nedarí trafiť dobre. Pozrieme to. Tak, je to tam. Vlastne s tým môžeme rezať od okraju dosť blízko. Neľúbi sa mi napríklad to, že to tu má spravené také nábehy spredu aj zozadu. Vlastne o to máme menšiu tú stabilitu pri tom reze. Skúsim odrezať niečo vlastne aj s týmto dorazovým pravítkom. Čo to urobí? Je tu ešte takáto ochrana. No, podstatné je, že je vlastne beznástrojová výmena tých plátkov. A tu mi to ušlo aj zo strunkou. Nevadí. Stroj používa štandardné plátky z T-stopkou, alebo tak by sa to dalo asi nazvať. Jednoducho vložíme do drážky, odistíme, vložíme, plátok drží pekne. To sa mi ľúbi, to už je dneska štandard. Tu je tiež tento kus, je kovový, nejaký odliatok, má LED prisvietenie so spozdením. Ďalšia vec, tá baterka, to je dosť výnimočné, ide tam dosť tuha. Nemá prakticky žiadnu vôľu. Na iných akúčkach, a to kľudne aj performancoch, keď skúsite, tak tá baterka tam ide aj ľahšie a má určitú vôľu. Tu je to dosť tesné. Asi tým, že tento stroj vyrobil Grizzly Tools, alebo napríklad tie akúčky, akumulátorové skrutkovače, tie nerobila táto firma. Môžeme si to zapnúť na jednotke, pozrieme si to svetlo. Najprv sa rozsvieti svetlo, potom sa vlastne pustí stroj. Tu vidíme, že vlastne je tam ešte nejaký čas pustené to svetlo. To je dobré, hlavne na priamočiarke, lebo vlastne vrch toho stroja zakrýva vždycky ten rez, takže aj keď máme z vrchu dobré osvetlenie, tak tienime si tam tak či tak. Môžeme to pustiť vlastne na ostatných rýchlostiach. Toto je dvojka, trojka, štvorka, peťka a tu je šesťka. A toto je funkcia automatiky. Ono by si to malo samo pridať. Ja som študoval aj ten návod, ináč dosť humorne poňatý. Sa mi tu ľúbilo na začiatku. Takto je tu klasický popis vlastne, čo stroj obsahuje, a ešte klasika Grizzly Tools dáva vlastne takýto nákres, čo vlastne, z čoho je stroj postavený, nejaké dielce, je to očíslované, nič viac k tomu. Kde som to videl? Aha. Je to tu vlastne dva razy napísané to isté. Prístroj je súčasťou X20 V. Aha. Tento prístroj nie je vhodný na komerčné použitie. Pri komerčnom použití zaniká záruka. Áno. Sú to X20 V akumulátory. Otáčky na prázdno 0 až 3800, zdvih píly je 26 mm, maximálny prierez v dreve je 135 mm, na
Neželezné kovy je max do 20 mm, v oceli mekej zátvorke 10 mm, hmotnosť bez akumulátoru 1,5 kg. A tu máme teploty nabíjanie 4 až 40, maximálnu teplotu by to malo zvládať 50 stupňov, prevádzka minus 20 až 50 stupňov, skladovanie 0 až 45 stupňov. Neviem teraz, kde to bol. Aha, tu je tá humorná časť. Nepoužívajte prístroj na orezávanie živých plotov alebo kríkov. To je dosť zaujímavé. Ale tak zase, medze sa hranice nekladú. Neviem síce, ako by sa asi jedne len kúsok po kúsku prirezávať. A kde to bolo? To bolo asi v druhom odseku. Dobre, to je návodu asi tak všetko. Kufrik klasicky zvláda uloženie aj nabíjačky. Vlastne bude tam aj rýchlo nabíjačka. Samozrejme akumulátory 2 so strojom. Ešte som zabudol, že vlastne k tomu nástavcu na vysávač je tu ešte priložená jedna redukcia. Skúsime so strojom asi niečo odrezať. Vlastne ako sa chová, ako presne vie ísť. Ten mechanizmus toho zaistenia, toho plátku vypadá dosť tuhý, dosť pevný. Chcem skúsiť odrezať rovný rez, preto som si tu dal oporné pravítko. Nastaviteľné tiež je to Parkside. Vlastne, jak nám odreže túto latovku, alebo dokadosku, skúsim to. Dám tam automatiku, aby to bolo počuť, že vlastne ako funguje. Čo je? Je tam automatika, 2A baterka, náplne. No, dám ešte raz. No, čože? Automatika. Dám tam 6, vidíme čo spraví. No. Skúsim 4 baterku. Neviem, kde ho mám. Čo to spraví? Mám v otáčke. Takže skúsime. Dám tam zase naspäť automatiku. To spraví. No, je to vidieť, potvrdilo sa to, že vlastne tieto brushless motory lepšie pracujú so silnejšími baterkami. Bolo to tu jasne vidieť, že ani na tej šeske, ani na tej automatike to vlastne nechcelo rezať. Ten materiál je tuším, že 20 mm hrubý. Odetnem si lištu a pozriem vlastne, či je tam. No ono napríklad na prekvapenie. Budem si to musieť trošku asi prisvietiť, aby tam bolo dobre svetlo. Ono to na prekvapenie, trošku to tu roztrasiem, vlastne osvietím to zozadu, odrezalo pravý uhol v pohode. To som prekvapený, lebo pri priamočiarých pílach ako v týchto hobby strojoch to nie je pravidlo. Skúsim ešte podľa tej lišty priložiť a odrezať tých 45 stupňov a 22,5 stupňa.
Pílu mám nastavenú na 45 stupňov. Tú plastovú podložku treba vybrať, lebo ona není vlastne na taký uhol stavaná. Skúsim s tou štvorkou baterkou. Alebo začnem zase, to je zbytočné, lebo ten rez vlastne bude teraz dlhý. Na tej automatike... Celkom pekný. Tu je vidieť, že vlastne tá dĺžka toho rezu s tým náklonom sa zvyšuje. Ešte chcem vyskúšať aj 22,5 stupňa. Teraz tam mám nastavených tých 22,5 stupňa. Ono keď zapne tá automatika, tak to ide ako širom. Pekne. Ono, nepoužívam ten vysávač, ale pri týchto akumulátorových strojoch to asi väčšina ľudí ani ten vysávač nebude používať. Strojček ide pekne, ale on si pýta tú štvorku baterku. Keď budeme rezať nejakú laminátovú podlahu, tam absolútne isto nebude žiaden problém. Ináč toto je celkom hodná vec, aj keď to bolo za pár korún v Lidli. Mám to už zo pár rokov. Využil som to zo pár razy, ale napríklad na skracovanie dverí, keď robíme laminátovú podlahu, keď sú dvere, keď treba s nich trochu zobrať, super vec, rýchla vec a ono to celkom aj drží tú rovinu. Pozriem sa, musím pohľadať digitálny uhlomer, neviem, či tam mám dobrú baterku, to budem asi prekvapený, ale... Tu je tých 22,5 stupňa rez. Skúsim pohľadať. Na prekvapenie, keď tam priložím, tu by malo byť 22,5 stupňa. A je tu, v tomto mieste, je to asi aj vidieť možno, neviem. 22,2. Tu je 22,4, ako celkom fajn. V tomto mieste, tu mám 45 stupňov odrezaných. Pozrieme sa, čo mi to tam ukáže. Ukazuje tam nejakých 46 stupňov. Presuniem to sem. Tiež 46 stupňov. To na... Takto... 46,7. Na to všetko to není zlé, tých 90 stupňov to sme merali. Keď som ho vlastne dostal do ruky priamočiarku a to som rezal bez predkmitu. Ale napríklad 16 laminka klasická z nejakej skrine. Tak ono keď to zapnem bez predkmitu, to ide tiež ako delo. Skúsime. Takto, pardon. Musím nastaviť 90 stupňov. Ešte, že je to všetko bez nástrojov. No tie piliny vyfrkuje na 3/4 metra.
A dám tam pre zaujímavosť vlastne ten predtmy. Ten sa používa len pri rovných rezoch a poväčšinou pri masívnom dreve, mekom dreve, keď chceme mať rýchly postup rezu bez toho, že by sme že by nám vadili nejaké väčšie triesky dookola vytrhané. Je vidieť, že je tam vlastne tá variabilná elektronika, ono si to pridá pri záťaži a keď sa zníži záťaž, tak znižuje otáčky, takže vlastne k tomu stroju napomáha vlastne efektívnejšie využívať tú batériu. Nemusíme sa často starať o to, že stroj je slabý, že má slabú baterku. To je super. Prekvapil ma, akože celkom pekne reže tá konštrukcia. Ľúbi sa mi toto uchopenie, lebo vlastne ten stroj potrebujeme nám tlačiť z vrchu, lebo vlastne ak je tam ten kmitavý povrch, pohyb, pardon, tak ten stroj má snahu vlastne, ak je odpor o ten materiál, on reže vlastne iba hore. Keď ide hore plátok, tak má tendenciu vlastne vibrovať. My potrebujeme vlastne na stroj vyvíjať z vrchu tlak, aby vlastne on lepšie rezal. A mne sa najprv neľúbilo toto šikmé upevnenie vlastne tej batérie, ale ono to má zmysel, že keď režeme túto na začiatku, tu nám to toľko nevadí. Ale keď musíme vlastne dať takto ruku, tak umožňuje nám vlastne sa načiahnuť s tým strojom, bez toho, aby nám tá batéria zavadzala. To oni vymysleli celkom dobre. Majú to samozrejme aj veľkí výrobcovia známi náradia, ale je to užitočné. Ešte napríklad k tomu vyhotoveniu, je tuto z vrchu je pogumovaný, tento vrch je pogumovaný, dobre sa drží, aj keď potrebujeme vyšší prítlak. To je hlavne vtedy, keď potrebujeme vyrezať otvor na dres do pracovnej dosky v kuchyni alebo na nejaké stávané spotrebiče. Vtedy, čím robíme s väčším plátkom, tak vtedy je dobré mať dosť výrazný prítlak na ten stroj, aby nám to pekne rezalo, aby sme ho vedeli viesť v reze. Toto je tu celkom dobre vymyslené, to sa mi ľúbi. A táto vlastne časť, kde prikladáme druhú ruku, ľavú ruku, hej, v mojom prípade, tak je to celé pogumované. To je spravené pekne. Tiež vypracovanie toho stroja je pekné, nie sú tu nejaké nedostreknuté časti alebo podobne. Tuto napríklad, čo to bolo trošku odvazelený, tam už je, sú nachytané triesky a prach. To by nám isté urobilo aj na tom plastovom kryte. Zatiaľ dojem celkom fajn. Ako reže má silu riadnu, dá sa to kľudne porovnať so sieťovou priamočiarou pílou a využíva vlastne tie upevnenie tých plátkov, vlastne té špička alebo koncovka. Toto je napríklad plátok, ktorý sa dá používať na polystyren alebo tuším, že aj molitan. On má takéto striedavé ostrie, také vonkové. To asi v blízkej budúcnosti využijem. Už napríklad 5K polystyren, to sa bežným zalamovacím nožom už horšie reže. Uvidíme, ako to bude. Som zvedavý, lebo ešte som to nejak neskúšal. Vlastne tú dosku, čo som odrezal, toto je 45 stupňový uhol. Len tak na hrubo to priložím. Ono to celkom fajne reže. Výkonu má dosť, požehnanie. Tá automatika je dobrá, keď potrebujeme v nejakom materiálu, aby si to regulovalo. Pri tých haklivejších materiáloch, tam už využívame tie nižšie otáčky. Vyskúšal som rezať aj vlastne s najdlhším plátkom, aký mám. Neviem, či sa vlastne ešte vyrába niečo dlhšie, ale s ním on má asi tú
častými zubkami, zhruba asi nejakých 9 cm. Ale ono to v skutočnosti robí maximálny rez, ja neviem, nejakých 6,8. Mám tu nejaký 9,5 cm klad. Skúšal som vlastne, jak tá píla ide. Nemá sa takto rezať, vždycky by mal byť plátok väčší ako vlastne ten materiál, ktorý ideme rezať. Pre istotu som si to upol ako vodiace pravítko oceľový uholník a štvorka, baterka, automatika. Stroj som nezastavil. Ono už pri takýchto veľkých hrúbkách nemôžeme čakať, že ten stroj bude rezať úplne presne do pravého uhla. Podarilo sa mi ho vlastne zanoriť v pravom uhle, ale ďalej už pokračovať rovnou čiarou to sa mi nepodarilo. Je to skrátka veľa, to už je na iné stroje. Keď chceme mať nejaký pekný rez, tak to, k tomu už musíme použiť či už kotúčovú pílu, to už aj stolnú, toto je dosť na ručnú pílu, kotúčovú. Strojček ale vládze, má sily habadej, ale to neznamená, že musíme s tým valiť nejaké hrubizné kusy. To znamená to, že vlastne máme dostatok výkonu a môžeme rezať aj tvrdšie materiály. Napríklad tvrdé drevo alebo nejaké tvrdšie plasty. Ľahšie sa nám budú robiť vlastne nejaké oblúky a sa ten stroj nebude zastavovať. Dojem zo stroja celkom fajn. Chcel som odrezať aj nejaký oceľový plech. Skúsim niečo nájsť, neviem. Ešte chcem skúsiť odrezať priloženým plátkom na kov 0,9 mm plech. Viem, že on zvláda 10 mm oceľ, ale podľa môjho na to už by som si zobral radšej uhlovú brúsku. Nejaké výrezy, nejaké rohy, možno kúsky dorezať, ktoré sú vlastne vnútri materiálu. Na to je to asi vhodnejšie. Skôr v nejakom tenšom plechu skúsim. Zase automatika. Pekne. Tá 0,9 nerobí žiadny problém. To reže jak papier. Ešte ma napadlo, že vlastne tie plátky, ktoré sú priložené, tak s nimi sa dá vlastne rezať ponorné rezy, alebo teplý plátek. V Čechách hovoria tomu napríklad kapsové rezy. Neviem, či je správny preklad vreckovi. To asi nie, skôr zanorovací asi rez. Skúsim, ono sa to dá robiť vlastne len s plátkom, ktorý má takto na začiatku vysunutý ten vrchný zub, lebo napríklad tieto, ktoré majú ten vrchný zub schovaný, tak s týmto ide o hodne horšie. Robí sa to takto. Ten vlastne zanorovací rez, kde teraz som to zanoril do riadneho hrubého materiálu. Tie sa hlavne používajú
do tých pracovných dosiek, keď potrebujeme vyrezať nejaký otvor a nemáme tam vlastne v rohoch predvrtané diery, kadiaľ by sme vlastne ten plátok vložili. Môžeme ešte skúsiť takto. Stroj má silu. Bez problémov sa zanoril do takto hrubého materiálu, tu jasné, tu vytrhol triesku, ale tu sú vidieť vlastne tie dva zanorovacie rezy. To je šikovno. A ešte skúsim vlastne ten plátok na ten polystyren. Priznám sa, ten plátok mám už dlho, ale ešte som ho asi ani nepoužíval. Neviem, či som skúšal s tým rezať molitán, už sa nepamätám. Skúsim, mám tam nejakú rysku. No krása. Čo? Páni, úplne super. Super to odrezalo a není žiaden bordel z toho. Má to zmysel, doporučujem. Kto idete rezať, neviem dokoľko centimetrov by to mohlo rezať. Ono teraz ten plátok vlastne v tej vrchnej polohe, keď je, tak vyčnieva nejakých necelých 8,5 mm. Ono by to možno, že aj 10 polystyren dalo. Ale takto doma, keď niečo ideme robiť s polystyrenom, má to zmysel, aj keď možno, že sa susedia budú smiať a on reže priamočiarkou polystyren, ale ono to má rovný rez na jedenkrát a bez žiadnej námahy. Bez žiadnej námahy. Skúsim nejaké oblúky. Krása, aha, to sa dá normálne v dizajnerstve toto využívať. Pozrieme si to takto. Tu je to takto krásne vidieť, ten polystyrén, jak sa dá rezať. Samozrejme, keď vlastne točíme ten plátok, oblúk, tak nejakú extrémnu kolmosť nemusíme čakať, ale tuto to odrezalo a na podlahe je len celý kus polystyrénu, ani kúsok tu nemám smietku z polystyrénu. Čistá robota. Super, chválim to. Neviem, čo to je, aký výrobca, ale zrejme to je asi od Metaba. Bude to mať vyše výrobcov. Jasné, no krása. Chcem robiť niečo s polystyrénom, takú drobnosť. Chcel by som kocúrovi spraviť budku. A krása, to je jak elektrickou pilkou. Super, podľa tobe som to vyťahol, ten plátok. Bol už trošku zahrdzavený. Super. Tuto je akurát len trošku píla zaprašená od polystyrenu, ale super. A to som rezal s predkmitom. Aha, to sa nemá. Žiadne krivky sa nerobia s predkmitom. Ono je to hodne kolmejší rež. Pekne to reže ten plátok. Ho, on sa vie aj zahriať. Ha, dobre. K tomuto stroju, ja neviem. Je to už asi všetko. Toto je vlastne, sa hovorí, stroj, alebo prvá píla každého domáceho majstra. Priamočiara píla. Super. Táto je celkom dobre spravená, je dosť ťažká. To je dobré pri priamočiarých pílach. Je tam dostatočný prítlak vlastne na tú spodnú základňu. Je hliníková, pekne. Reže to všetko možné a je to vlastne univerzálne, jak švajčiarsky nožik. Ono, ten plátok ste videli, vlastne keď to uvoľníte,
tak je tam zo spodu nejaká spružinka, ono vytlačí dosť rýchlo ten plátok. Strojček pekne vypracovaný, ako za mňa spokojnosť. Síly je tam habadej, na rozdiel od napríklad tej zelenej uhlíkovej priamočiare píle. Za mňa ako dobré, som zvedavý, aká tam bude tá vlastne životnosť toho motora. Keď si zoberieme, že samotný stroj je 50 eur a je tam 5-ročná záruka, takže vlastne na jeden rok máme 10 eur. Za to sa to oplatí, aj keď to budete používať len zo pár razy. Ale pri laminátke alebo takto, majstri vedia, výrezy šolijaké dreve, super. To je asi tak všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál, dať like, potvrdiť odber, zvonček a prípadne zdieľať. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.